Prajeme si krásny deň, slniečko nám svieti, máme najkrajší deň nášho života 8. januára. Ja mám plný dom šťastia. Viete, hovorí sa, že šťastie chodí po byte a rozhadzuje hračky. Tak my sme tu včera mali akvapark. Pozerám, že kde sú. Tu sa mi ukázala. Á, moje šťastie. Moje šťastie. Momentálne ma tu na autodráhu. Takže dnes plnú pozornosť venujem mojim blízkym, tak aj hlásenie bude krátke. Dnes sme z tej osmičky dostali darom energiu sily, aby sme sa preštrikovali k liečivej zmene, ktorá pramení z nejakej skúšky. To máme v poslaní. A cesta k naplneniu tohto cieľa je cez lásku a odpútanie. A tak preložené do praktickej reči. Dnes, keď príde nejaká skúška, a ona príde, tak si ustráž s láskou svoje hranice. Dnes to je o ustrážení si svojho územia, svojich hraníc. S otvoreným srdcom. Takže odkomunikuj to, kde sú tvoje hranice a čo už je za hranicou, ale s otvoreným srdcom a s láskou. A dnes vás ešte pozývam, posledná pripomienka, ak nie ste prihlásení na webinár Gustáni, dnes o 20. Ako si plniť svoje sny v roku 2023. Našlapaný, nadúpaný webinár, ktorý vás posunie o míľovi. Ďalej, k šťastiu, k naplneniu vášho potenciálu, k naplneniu toho, čo si prajete. Tak, budeme tam spolu sedieť v prvej rade, dobre? Krásny deň. Pa, pa.